Točíme. Takže vítam vás v mojom videjku z Call of Duty MW3 z misie Special Ops mapky Resistance, takže mám tu aj hostia, sľubovaného hostia Kapa. Ahojte. Toto video je venované pre všetkých, ktorí majú radi hru Call of Duty a pre všetkých, ktorí sa rozumia do akčných hier. Tak je, Kapo. Tak. Viko, aký si mal dnes deň? Výborný, byli sme u Binda sa zabaviť. Biliard, Kapovi padali buliky o 106. Fejly sa stavajú. Dosť nás čo je na tom pravde, že nás tam skoro vyrocili, ale nevadí. Toto je na tom pravde, že to je pravda. Tam beží svinia jedna. Takže Kapo, a ty si mal dnes aký deň? Som mal dnes celkom dobrý deň. Oh yeah. Takže pokračujeme ďalej. Dostali sme sa do takzvaného druhého partu, ako to môžem nazvať. Tu sme už boli, takže... Druhého partu cesty okolo sveta. Druhého partu cesty okolo sveta. Máme tu ďalších gangstrov, ktorí chcú proti nám bojovať, ale nemajú ani jednu šancu, všakže Kapo. Áno, lebo Viko je najlepší. Až po Kapovi, priznávam, Kapo je známy let's player v Československu. Pôsobí na československej scéne už dlhé roky. Dve? Tak je. Tak. S ním aj ďalší let's player, Viko, ktorý pôsobí na československej scéne 7 minút. Približne. A Viko? Áno. Čo si myslíš o Igorovi? To je tá anketa. Áno. Igor je dobrý človek, až na to, že vieš čo? Že má problémy? Že dosť má problémy aj s políciou, vieš. Nesrandujem, Igor je dobrý človek, no. Je to môj obľúbenec, Kapov parťák, takže... Netreba ho podceňovať. Keby nie Igora, tak nemám ani jedno zhľadnutie. Vyzerá drsne, no, ten chlapec. Dosť. Každý ho uznáva. Kapo, a ty teraz otázka na telo, čo si myslíš o hre MW3? No tak ako... Práve to hram. Multiplayer. Multiplayer, áno. A skore mám 22/16, takže like a lam. Takže s týmto hráčom si nezačína, že vás rozdrví na mraky. Tomu sa ma bojí celá škola aj Igorovi spolužiaci. Mám pravdu? Mám vždy pravdu, že? Máš vždy pravdu, Kapo. A ty čo povieš o sebe? Ja o sebe som múdry človek. Blíži sa monitor, takže všetkým deviatakom prajem všetko najlepšie. A veľa úspechov v monitore. Myslím to obrazne. A to je dobre? Myslíš to obrazne? Nie je to. A koľko minútové bude toto video?
Práve ma zabili, takže idem od znova, ale nejde o to, ide o to, že chcem tým ukázať, že aké má hra Mono 3 kvality. Rozumiem. Takže vysokoškolské alebo nevysokoškolské? Vysokoškolské, vieš. Sem tam sa tam zaplatí aj stredná škola. To je fajné. Je. Aké máš najradšej jedlo? Ja, halušky. A ty? S makom? Áno, a kapu morac pretlakom, ja ho veľmi dobre poznám. Je to tak, a mám luxusnú stoličku, ktorá vrzga. A ja mám. Ale moja ešte nevrzga, dneška začala, ale som ju premasil s vedečkom. Ja zvedám vazelinu. Bo vazelinu uznávam viac ako vedečku. Typo, máš rád mapu Underground? Mám ju rád, ale točil som video z mapy Underground s bývalým hosťom. V mojom prvom videu, ktorý bol to host Danny, alias prezývaný dobrými kamarátmi Denko. Že Kapo. Áno, voláme ho tak miestami. Máš rád kofu? Mám rád kofu zo zveďackej karčmy. Neznášam ťa. Nevadí ti to? Nevadí mi to. Mne by Ja to som vadilo. skromný aj tým, že ma neznášaš. Ja to berem športovo. Ja by som sa s tým nedokázal uskromniť. To je veľký postih do života. Je to veľký postih do života, ale mne to nevadí, chápeš? Lebo ty si pro. Ja som obrazne povedaný pro gamer, ako môžete vidieť. Áno. Je to pravda. Takže pokračujeme, dostali sme sa do takzvaného tretieho partu. Takzvaný, TZV, skrátka. Ja, víte, čo s tobou? Už nič. Zmienialo sa to s vlakou. Tvoja retardácia sa dá napraviť. Čo ti povedal doktor? Tak doktor, ja som ešte u doktora nebol, lebo nemám na ňo peniaze zatiaľ. Ja ti zaplatím, no to povedz. Stojí to veľa peniazy, vieš. A akú máš chorobu? Tu berú? Chorobu šialených kráv. Moc fajné. Koľko by si dal od 0 do 10, 0 3? Ako ešte raz? Že keby si mal akože ako stupnicu, no že ako recenzovať hru 0 3, koľko by si dal od 0 do 10? Je tak, vzhľadom na to, že je to kvalitná hra, ale nie je to najlepšia hra. Sú určite aj lepšie, takže nedal by som jej 10, dal by som jej 9,5. Kvalitný graficky urobená hra. Dosť kvalita akože na úrovni. Akože aba. Isto, no? Afrika. Čo by si chcel odkázať svojim fanúšikom? Svojim fanúšikom pozerajte Vika, lebo čoskoro sa z neho stane slavný gameplayer a let's player ako Kapo. A môžete ho podporiť subscribom. Áno, môžete, to je pravda. To by som bol veľmi vďačný.
Čo by si dokázal urobiť ako vďaku za jeden sub? Čo by som dokázal urobiť? Tomu dotyčnému by som kúpil veľmi výkonný procesor i sedmičku herný. Takže dávajte lajky. No keď nie, tak na vás pošle Vito Igora. Presne. A Igor je bitka. No, taký. Igor je Undertaker. Undertaker s veľkým to. Viko, to je na hovno. Čo je na hovno? Takže však už to určite má viac jak 15 minút a ty nebudeš môcť... Je to pravda, takže ja končím, lúčim sa s vami. Kapo. Ahojte, mám vás rád.